Hneď sa vám chcem ospravedlniť za prvé dve slova, ktorými začne moje vystúpenie, ale Igor Matovič... On dostal otázku na klesajúce preferencie a odpovedal, že sa cíti ako Žid v nacistickom Nemecku. Kamarát, tebe bohužiaľ tento vlak už dávno ušiel. A môžeme ti niečo vytetovať na predlakte, napríklad, že neoživovať. Tiež by som na najbližší karneval chcel ísť za sprostú tupú piču, ale odporúčte mi ako dobrú značku tenisovej rakety, prosím vás. Dobre, posledná kokotina. Zuza Plačková vydáva novú autobiografiu, bude sa to volať Ako som začala od piky a skončila na piku. Pokračujeme v kultúre, boli Oscary a okrem toho, že William Kovač priebal Kristianovi Skalovi, mňa tam trápia oveľa väčšie problémy. Tam si zmysleli, že do roku 2025 musia spraviť kvóty na presné percento nominovaných žien, čiernochov, latino, trans ľudí, zvieratek do piči. Podľa mňa je to blbosť. Ja som za rovnosť príležitosti, som proti kvótam. Zoberte si, máme kvóty na slovenskú hudbu v rádiach, čo sme dostali Elan a Desmod 6-krát. Nie, vždy, keď zavádzaš kvóty, si na krok k budovaniu nejakého drbnutého socializmu, a toto je zoznam krajín, v ktorých dlhodobo funguje socializmus. No. Hej, predstav si, že by boli kvóty na počet ženských vystupujúcich v stand-upe, že ich musí byť 50%, lebo vás žien je 50%. Koho máme zavolať vystupovať? Simona ledva môže, musí sa starať o svoje prerastené decko. Plus má ešte malého Damianka. Koho zavoláme? Olgu Feldekovú. Budeme hádať, kto umrie skôr, či my od nudy, alebo ona na podiu. Dopadne to presne, ako všetky jej joky, že Olga, toto je staré, toto mal pred rokom Lasica.